Takže vážení dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnej bezadisovej akcii, ktorá sa bude venovať projektu AZU. Vítam vás všetkých, vítam aj nášho hostia, Mareka Lavčaka, istkubátora, takže myslím, že môžeme bez zbytočných ďalších rozprávaní začať našu prezentáciu, takže nech sa páči, predávam slovo. Tak ja by som sa chcel v prvom rade veľmi pekne poďakovať za možnosť vystúpiť tu, lebo vlastne projekt AZU a iskubátor, ktorý na to nadväzuje, tak vznikol s myšlienkou priniesť taký iný pohľad na veci možno do škôl a do spoločnosti všeobecne. Tak tému dnešnej prezentácie je tak úplne stroho zmeň problém na nápad. Ja sa vám v úvode predstavím, pochádzam z Popradu a mal som takú pomerne vojenskú výchovu, nakoľko budova, kde som študoval na strednej škole, sú bývalé kasárne. Tak tam som študoval so zvýšeným objemom matematiku a fyziku, dá sa povedať, bolo to gymnázium a po strednej škole som si povedal, že tá matika ani fyzika ma veľmi nechytila a chcel som sa venovať niečomu inému, tak som sa prihlásil na Technickú univerzitu v Košiciach, kde ma vzali na ekonomickú fakultu, odbor financie, bankovníctvo, investovanie. A z tej kombinácie ma asi najmenej bavilo bankovníctvo, lebo som si nevedel predstaviť, že keď skončím, tak budem sedieť v banke a predávať ľuďom úvery a tak ďalej. Tak som zistil, že asi niečo nie je dobré a chcem robiť vo svojom živote viac. A mal som šťastie, že som stretol super ľudí, ktorí ma v rámci vysokej školy posunuli a dovolili mi robiť niečo nad rámec toho, čo som mohol. Prečo som tak začal zmýšľať a prečo by tak mal zmýšľať asi každý študent, je pár faktov, o ktorých by som vám chcel teraz povedať. V prvom rade číslo 3, to je prvý fakt, každý tretí absolvent vysokej školy na Slovensku je nezamestnaný aktuálne. Kruté, bohužiaľ pravdivé, je to až 33% absolventov vysokých škôl a keď sme pri vysokých školách, na Slovensku ich máme 37. 5,5 miliónová krajina má 37 vysokých škôl. Ďalšie také zaujímavé číslo je, že každý rok skončí na slovenských vysokých školách približne 42 500 ľudí. To znamená, 42 500 študentov každý rok opustí brány vysokých škôl a zaradí sa na pracovný trh. A aktuálne na vysokých školách na Slovensku študuje 250 000 ľudí. Ono to možno neznie až tak hrozivo, ale z 5,5 milióna, štvrť milióna teraz študuje. A to už je horšie. Čo by mal človek spraviť pri týchto číslach, podľa vás? Minimálne sa zobudiť. Zobudiť sa v tom zmysle, že ak štvrť milióna ľudí študuje a štvrť milióna ľudí dostáva nejaký objem informácií, tak čo robiť, aby som mal východzú pozíciu trošku inú alebo lepšiu ako ostatní. Skúsi mi niekto odpovedať na tú otázku, čo robiť, aby som mal väčšiu šancu na úspech ako ostatní. Super. Ešte niekto nejaký názor? Toto je jedna asi z najdôležitejších možností. Neviem, či si uvedomujete, ale tým, že keď človek robí viac na vysokej škole, tak je iný. A z vlastnej skúsenosti vám radím, buďte iní a buďte iní čo najviac. Lebo keď prídete na pracovný pohovor, tak akýkoľvek študent ste boli a prídete tam len s tým, že tak ja mám titul, magister, inžinier a zamestnávateľ sa vás pýta, a čo ďalej? A vy neviete odpovedať? Alebo ste v rámci školy nevyvíjali nič iné, tak zapadáte medzi tých 42 500 ľudí. Ničím sa neodlišujete. Máte titul. A čo ďalej? V rámci štúdia má každý študent možnosť vydať sa tromi cestami. Respektíve štyrmi, ale tri sú také základné. A prvou je, že po škole si vyberiete cestu zamestnanca. V dnešnej dobe sa to veľmi, veľmi degraduje kvôli tomu, že zamestnancov považujú v úvodzovkách a s prepačením za výraz za múklov.
Lebo keď vám niekto povie slovo zamestnanec, už dnes je to pomaly ako nadávka, že by ste mali sedieť niekde za počítačom, ťukať do ňoho 8 hodín, potom sa zdvihnúť, odísť, vyspať sa, prísť naspäť. To tak vôbec nie je. Predstavte si, že ste podnikateľ a chcete niekoho zamestnať. Čo by ste od neho očakávali? Skúsi mi niekto povedať, aké vlastnosti by mal mať váš nejaký ideálny zamestnanec, keď raz budete podnikať možno? Kľudne, skúste. Skús. Aktívny, ďalej. Vedel sa učiť nové veci. Spoľahlivý. Presne tak. Toto tiež sa často nevidí. A možno ja doplním určite veľmi významnou zamestnanosťou každého človeka v zamestnaní by mala byť kreativita. Lebo každý zamestnanec rieši v rámci zamestnania nejaký projekt, nejakú svoju úlohu, ktorú by mal riešiť zodpovedne, s nasadením, ako to tu bolo povedané, a za ideálnych okolností aj kreatívne. Lebo také kreatívne riešenie vám ako zamestnávateľovi vie ušetriť prostriedky, vie ušetriť čas a tak ďalej. To znamená, byť dobrým zamestnancom nie je ľahké. To znamená, ak sa chcete pripraviť na budúce povolanie, treba sa sám seba spýtať, či by som nemal robiť viac, aby som bol raz pre svojho zamestnávateľa prínosom a chcem byť zamestnancom. Druhá cesta je byť vedec. Veľa ľudí sa rozhodne ísť na doktorantské štúdium kvôli tomu, lebo si povedia, tak o 3 roky si predĺžim mladosť. Čo je problém týchto ľudí je to, že vo vlastnom okolí mám chalanov, ktorí študovali doktorantské štúdium iba kvôli tomu, lebo si ešte chceli dať 3-ročné prázdniny od života. Prišli potom do zamestnania a tam im povedali, super, že ste PhD a tak ďalej, ale pre nás ste prekvalifikovaní. My vám ako nevieme vás zaplatiť, nakoľko máte to PhD za menom. A tej nálepky sa bohužiaľ nezbavíte, lebo vy ju máte v životopise. Znamená, ak nechcete pokračovať vo vede, ani nechoďte na doktorantské. Lebo byť vedcom znamená, že vy sa pustíte do toho svojho vedného odboru, ktorý ste študovali, a jedného dňa by ste mali byť prínosom pre ten vedný odbor. To znamená vyriešiť nejakú otázku, ktorá doteraz visela vo vzduchu, alebo napísať skripta, vďaka ktorým to ľudia začnú chápať odrazu. Predstavte si, že keď študujete jazykovedu napríklad, že ak sa fakt budete venovať tej vede, tej jazykovede na 100%, raz môžete napísať učebnicu slovenčiny, vďaka ktorej prestanú mať deti problém s diktátmi. A ľudia, ktorí majú takéto a podobné ciele, takýto by sa mali venovať vede. A tretou možnosťou pre každého človeka, ktorý skončí vysokú školu, je začať podnikať. Nie je to ľahké, aspoň sa tak vraví, ale určite je to taká lákavá príležitosť. Každý podnikateľ tiež v podstate tak ako zamestnanec alebo vedec rieši v rámci tej profesie podnikateľ nejaký projekt. No a ja vďaka projektu Azu som sa dostal k takému zaujímavému riešeniu. Asi pred 3 rokmi sme spustili portál, tu v Košiciach sa to začalo, tak lokálne, že tak keď projekty riešia budúci zamestnanci, riešia ich veci a riešia ich podnikatelia, tak skúsme priniesť nejaký spôsob, ako by sa ľudia vedeli zapojiť do nejakých projektov alebo do aktivít už počas štúdia, aby sa proste fakt odlíšili a keď si chcú zvýšiť šance na pracovnom trhu, tak nech sa proste zapájajú do tých projektov. Tak kolegovia vymysleli portál, kde sme nahádzovali grantové schémy, rôzne študentské súťaže pre študentov, kde vedeli získať nejaký grant na vlastný projekt a tak ďalej. Čo bol však problém, bolo to, že keby som vám teraz dal, alebo by ste si prečítali na nejakej stránke, že máte možnosť získať 5000 eur na vlastný projekt. Kto by vedel napísať vlastný projekt, poprosím ruku hore. A presne tento istý problém bol pred 3 rokmi, že my sme zistili, že dali sme možnosť, že proste, kde viete získať informácie o týchto veciach, ale nikde sa to neučí. Nikde sa neučí to, ako napísať žiadosť o nejaký grant, ako vypracovať projektovú dokumentáciu,
Učite sa to, keď ste k tomu, nie že dotlačení, ale v podstate, keď to potrebujete spraviť a vtedy naháňate ľudí, ktorí to vedia robiť, hľadáte na internete a tak ďalej. S tým, že ľudia s týmto mali problém, tak úplne samovolne sa začal vyvíjať nejaký vzdelávací program, lebo sme zistili, že OK, tak keď majú ľudia problém pracovať na projektoch, tak ich to poďme učiť. Že aby si vedeli spraviť vlastný projekt, alebo akúkoľvek vlastnú aktivitu, aby si vedeli zmanažovať. Tak vyvinulo sa nejakých 5 modulov, ktoré aktuálne bežia v 8 krajských mestách. Tu v Košiciach je to napríklad na Technickej univerzite v Knižnici, čo je asi nejakých 150 metrov odtiaľto vzdušnou čiarou. A prvým z tých modulov, tým, že to začalo na Technickej univerzite, my sme zistili, že niektorí technici majú problém s ľahkými zručnosťami. Retorika, time management, plánovanie a tak ďalej. Takže tým sme začali a bolo to veľmi úspešné, ľuďom sa to páčilo a tak ďalej. No a ďalší projekt, teda ďalšou takouto fázou bolo kreatívna dielňa. Tam už sme sa venovali reálne tým projektovým zručnostiam, ako vlastne vymysliť projekt, teda nejakú myšlienku získať, ako si to zafinancovať, nejaké marketingové aktivity ohľadom tohto, analýza trhu a potom rozbehnutie toho projektu vlastne. No a tu sme sa dostali k otázke, že a tak dobre, mám už napísaný projekt, všetko o tom viem, že čo ďalej? Tak vznikla fáza mentoring, kde vlastne ten projekt, ktorý vy vypracujete v rámci toho vzdelávacieho procesu, prvýkrát konfrontujete s praxou. Jednak sa tam stretnú odborníci z podnikateľskej sféry, potom z akademickej sféry a títo ľudia vám začnú dávať feedbacky na vaše, či sú to už vedecké aktivity, nejaké vedecké nápady alebo podnikateľské projekty a tak ďalej. A vy prvýkrát získavate nejakú spätnú odozvu o tom, čo si ľudia alebo okolie myslí o tom, čo ste vymysleli. A aj toto malo veľký úspech. Prerastlo to až do takej akcie, ako je Startup Weekend, že sme spravili víkendovú akciu, kde ľudia proste pracovali na svojich nápadoch a získavali feedbacky nie hodinu, dve, ale získavali to počas 3 dní. A tam sa už ten nápad vie vykreovať. Overenie a skúsenosti, ten nápad, ktorý bol konfrontovaný s porotou, tak potom je potrebné vyskúšať v praxi, že ako bude fungovať. Takže tam študentom dávame nejaké možnosti, ako sa dostať do praxe, prostredníctvom nejakých stáží, exkurzií a tak ďalej. Prezentujú sa tam zahraničné mobility a vlastne všetko, čo viete vybaviť v rámci univerzity na viacerých miestach, my dotiahneme na jedno miesto, aby sa tam viete pýtať na to, ako napísať motivačný list, ako si dať žiadosť o stáž, do akých podnikov sa zaujímať a tak ďalej. A úplným záverom toho vzdelávacieho procesu je také raz ceste. Na začiatku som opisoval tri cesty, že buď môžete podnikať, byť vedcom alebo byť zamestnancom. A toto je záver toho vzdelávacieho procesu, kedy sa máte rozhodnúť. Pred 2 rokmi sa nám z tohto trojuholníka vykreovalo niekoľko nápadov, ktoré super, mali sme vzdelávací program, ľudia mali záujem, vypracovali nejaké projekty, ale čo ďalej? Nevedeli sme, čo s nimi. A v tomto roku sme sa tak zamysleli, že super, máme tu mladých podnikateľov, ktorí majú nápady, tak poďme im nejako pomôcť. No a v priebehu pol roka sa nám podarilo v radnici Starého mesta, čo je zase kúsok odtiaľto, vybudovať prvé východoslovenské startup centrum, Inkubátor. A je to v podstate také centrum pre mladých podnikateľov. Pre ľudí, ktorí sa rozhodli vziať ten svoj život pevne do vlastných rúk a vybrali si tu možno najnáročnejšiu z tých troch ciest, tú cestu podnikania. Je to na 3. poschodí, aktuálne to tam vyzerá takto. Tu vidíte open space, okrem toho sú tam dve kancelárie, zasadacia miestnosť, školiaca miestnosť a tak ďalej. A popri tom je tam vzdelávací program, kde robíme aktivity, ktoré tým mladým podnikateľom majú nejakú pomoc. Či sú to stretnutia s investormi, vzdelávanie ohľadom odbornosti typu programovanie, dizajn a tak ďalej. Ako získať prostriedky na svoje projekty. Takže ak máte niekto záujem podnikať, tak ste srdečne vítaní. Hviezdoslavova 7, 3. poschodie. My sme si uvedomili, že tie projekty, ktoré vznikajú na univerzitách a v hlavách mladých ľudí, tak sú v podstate startupy. Počul už niekto z vás to slovo? Poprosím vás, zdvihnite ruku, kto to už počul.
Ja som neskutočne vďačný, že to tak je, lebo keď som sa to pýtal pred rokom a pol, a v Košiciach, v miestnosti, kde bolo 150 ľudí, tak sa mi zdvihli dve ruky. Dvaja ľudia vedeli, čo to je startup. Keď sa tu zdvihlo toľko rúk, tak myslím, že nebude problém, keď mi niekto povie, čo to je. Slečna sa tak smeje, zdvihla si ruku, poď, povedz. Nie? Dobre, dobrovoľne skúste niekto. Čo je podľa vás startup? Nehambíte sa. Áno, vypichol by som hlavne to inovatívny nápad. Ešte niekto, nejaká definícia podľa vás? No keď si otvoríte Google a ťuknete si startup, tak nájdete kopec formulácií toho, čo to je, ale taká najčastejšia je, že je to mladá firma s obrovským potenciálom budúceho rastu, ktorá odpovedá svojou činnosťou na nejaký sociálno-ekonomický problém a rieši ho inovatívnou cestou. To znamená, máme tu také dva základné body, a to je sociálno-ekonomický, ale hlavne problém, riešený inovatívnou cestou. Čiže toto je podľa väčšiny ľudí a aj podľa mňa startup. Ak vidíte nejaký problém vo svojom okolí a začnete ho riešiť inovatívne. Teraz k tým inováciám. Často sa zamieňa pojem inovácia a vynález. Vie mi niekto povedať, aký je medzi tým rozdiel? Skúste, nehambite sa. Čiže tak zo subjektívneho hľadiska, keby si mal povedať, čo je lepšie, inovácia alebo vynález? Mhm. No, možno veľmi jednoducho sa to dá vysvetliť na príklade párneho stroja. V roku 1780, keď bol vynajdený párny stroj, tak to bola to proste obrovská pecka, ľudovo povedané, že jej, máme tu párny stroj, proste pára niečo bude robiť, pára, a naskytla sa otázka, že a čo bude robiť tá pára. Že máme stroj, ktorý funguje na páru. To bol vynález. Ale bol absolútne nepoužiteľný. Pokiaľ neprišla inovácia, že tak skúsme ho dať do lokomotív, skúsme ho dať do tkáckého stroja, aby poháňal niečo reálne. A teda ak použijete vynález v praxi, tak je to inovácia. Teraz sa naskytáva otázka, že prečo inovovať vlastne? Niekto skúsi? Prečo by sme mali inovovať? Ako ľudstvo, ako národ, ako človek, každý. Skúsi niekto? Ale v akom zmysle? Uľahčiť si? No, uľahčiť si činnosť. Čo je v podstate uľahčovanie činnosti? Šetriť čas. To vraví sa, že je to najcennejšia komodita na svete aktuálne. 2 roky dozadu sa vravelo, že to je voda, dnes to už je čas. Ešte niekto? Prečo inovovať ako bežný človek? Môj názor, prečo inovovať, je aktuálne na svete nejakých 7 miliard 200 miliónov ľudí. Naša Zem dokáže údajne kapacitne zvládnuť až 12 miliard. Čo je trošku také katastrofické, je to, že 12 miliard by mala mať Zem v roku 2060. Čo potom? Ja neviem, keď je plná kapacita nejakej prednášky, tak proste zavriete dvere a už tam nepúšťate ľudí. Ale čo sa stane v prípade, ak proste kapacitne naplníme Zem? Prosím? Niekto? To je zasa tiež, hej, ako inovácia. Niekto bude musieť odísť, len kam? Viem, že adeptov by sa našlo veľa, ale kam? Jednoduchším riešením je začať myslieť inovatívne v tom zmysle, že naša Zem má určité zdroje. A buď sa naučíme hľadať nové zdroje niekde vo vesmíre, čo v poriadku, ale bude to jednak veľmi nákladné, náročné. Je to hudba budúcnosti v podstate, lebo 12 miliard má Zem uživiť ako potravinovo, hej.
Čiže nové potraviny vo vesmíre, zatiaľ si to neviem dosť dobre predstaviť. Alebo začneme proste myslieť inovatívne a že tie zdroje, ktoré máme, začneme využívať efektívnejšie. A práve o tom sú inovácie. To, čo máte, začnete využívať hospodárnejšie a začnete to využívať nie lepšie, ale inač. Prečo by mal mysliť inovatívne každý človek? Ja som spomínal na začiatku, že by tak mal mysliť každý. Nielen podnikateľ, nielen startupista, ale keď Galileo akože prezentoval prvýkrát, že Zem je guľatá, všetci mu klepali na hlavu, že nie si normálny, ale bol to jeden z najväčších objavov ľudstva, keď sa zistilo, že Zem je guľatá. Čo si ja dovolím tvrdiť, je problém, že v 20. storočí je Zem zase plocha. Prečo? Lebo ja ráno vstanem, vezmem si do ruky mobil a kým sa mi varí káva, viem si čítať tie isté správy ako ľudia veľej. Na tom istom mobile si viem zapnúť internet a objednať si vec, ktorá je vyrábaná v Číne, dovezú mi ju z Ameriky, príde mi do Nemecka, odtiaľ mi ju nejako doručia. Proste svet zase stratil bariéry a zase je plochy, čo je obrovská výhoda, ale má to aj pár nevýhod. O pracovné miesta, o ktoré by ste sa možno raz chceli uchádzať vy, sa vedia uchádzať Indovia, sa vedia uchádzať Číňania, ľudia z Bangladeže, z hocikadiaľ. Čiže o to väčšia je konkurencia vo svete. A ako sa odlíšiť v rámci sveta? Zasa, ak myslíte inovatívne, máte to veľa jednoduchšie. Taký jednoduchý príklad, používa tu niekto vizitky, alebo asi každý sa stretol s vizitkami, že? Ešte stále sa používajú a ja osobne mám v taške 3 vizitkáre, ktoré sú plné a keď chcete nájsť nejaký kontakt, je ich tam cca nejakých 90. No, skúste prehrabávať a hľadať kontakt. Nedávno som našiel jednu aplikáciu, ktorú vlastne len mobilom sfotíte vizitku a ona ten obrázok pretransformuje do textovej podoby a rovno vám ten text ako meno a telefónne číslo a mail importuje do kontaktov. V priebehu sekundy spravím to, čo by mi trvalo inak, ja neviem, 2-3 minúty minimálne. A celé tie 3 vizitkáre si dokážem za 5 minút proste importovať rovno do kontaktov. To je podľa mňa inovácia. A pomôže to každému človeku úplne v bežnom zamestnaní. Ideme ďalej. Vravel som, že ten svet stratil bariéry, je o mnoho rýchlejší, je o mnoho dynamickejší. A na tom slajde za mnou môžete vidieť, ako vyzerali napríklad social media manager pred 10 rokmi, ako vyzeral user experience developer pred 10 rokmi, rovnako takto vyzeral nejako big data analyst. Pred 10 rokmi vyzerali takto. No, práve preto. Lebo tie zamestnania neexistovali pred 10 rokmi, aktuálne patria aj na Slovensku medzi jedni z najlepšie platených. Len tak informatívne, čo znamená social media manager? Vie mi to niekto povedať? To je profesionálny správca facebookovej stránky. Nežartujem, je to človek, ktorý nejakej firme alebo organizácii spravuje facebookovú stránku. Aj na Slovensku, kde je tá taxa o mnoho nižšia ako inde vo svete, sa za takúto vec mesačne za jednu organizáciu alebo firmu účtuje od 60 do 300 eur. Predstavte si, že spravujete takých 10 facebookových profilov. Celý deň sedíte na Facebooku, čo je úplne bežná realita pre mnohých z nás, ale popri tom na tom zarábate. Čiže toto je minulosť, ale čo s budúcnosťou? Kto, keď bol malý, s chalanou alebo s báb, chcel byť pilot? Ja som strašne chcel lietať, vážne. Alebo kto chcel byť šofér? A ja neviem, investor, účtovník a tak ďalej. Nikto? Ja som bol v takej rodine, že aj to som chcel byť, takže... Super. Ako dnes tie povolania úplne fajn fungujú, ale problém je v tom, že už máme lietadla, ktoré sú bezpilotné. Väčšina leteckých nehôd vzniká kvôli ľudskému faktoru. Ako ho jednoducho odstrániť? Bezpilotné lietadlo. S
zlá správa pre tých, ktorí majú aktuálne možno 15 rokov a chcú byť pilotom, o 10 rokov to už nemusí byť možné. Lebo proste človeka do lietadla nepustia. Teda do kokpitu. Možno. Rovnako máme auta, ktoré sú úplne autonómne. Na univerzite v Thajsku už druhý rok testujú vozidlo, ktoré celý deň jazdí po kampuse medzi 25 000 študentmi a testujú, či nikoho nezraní. Aj mne sa naskytáva otázka, že prečo to testujú medzi študentmi. Ale ako sedí tam normálne šofér v tom autíčku a v prípade, ak je nejaká riziková situácia, tak stlačí tlačidlo a automaticky preberie kontrolu. Ale za 2 roky, čo to autíčko testujú, tak ešte nikoho nezrazilo. Takže povolanie šofér, nechcem strašiť, do budúcna tiež možno perspektívu nemá. Ja som vyštudoval ekonómiu a najviac z toho môjho študijného odboru ma asi bavilo investovanie. Mal som o tom aj diplomovú prácu, ktorá bola akože podľa mňa celkom dobrá. Podľa mňa. A dnes existujú programy, ktoré... Ja som vytvoril v rámci diplomovej práce portfólio, ktoré malo výnosnosť 39%. Akože vy vložíte 100 000 dolárov a na konci roka vám vďaka tomu, čo som vymyslel v rámci diplomovky, vyjde 139 000. Čo je super, lebo ako medzi investormi by som bol ako na tom veľmi dobre, ale už niekoľko rokov sa testuje opäť autonómny program, ktorý investuje, ktorý analyzuje trh, funguje na princípe neurónových sietí, že on sa učí v podstate každý deň, ako investovať. A v minulom roku dosiahol výnosnosť 59%. Keby som ho použil na svojej diplomovke, neviem, takže aj povolanie investor možno do budúcna stráti zmysel. Takže o tom to je, prispôsobovať sa dobe. A slovenský priemysel. Ako už som vám podsunul nejakú víziu, ale čo si myslíte, čo je aktuálne hlavnou vývoznou komoditou Slovenska? Auta? Niekto to tu povedal. Automobilový priemysel. Toto je fotka z Kie, zo Žiliny. A neviem, či ste vedeli, že je to najmodernejší závod na výrobu automobilov na svete. Fakt, Kia v Žiline. A aj napriek tomu, že najmodernejší, môžete vidieť, že tam pracuje veľmi veľa ľudí. A slovenská ekonomika sa aktuálne dosť opiera, a minimálne tá politika zamestnanosti, o ten priemysel automobilový. Otázne je, či to má budúcnosť, keď na tých linkách teraz pracuje síce dosť veľa ľudí, ale prednedávno vzniklo toto. Je tu niekto programátor? Ruku hore, prosím vás. Viete niekto o programovaní PLC-čiek niečo? Alebo proste o programovaní robotov? Na to, aby robot spravil tento pohyb, dajme tomu, chytil nejakú vec na tejto strane a spravil, posunul ju o meter ďalej, nežartujem, je to nejakých 1500 riadkov kódu pre toho robota. To znamená, ten programátor je tam potrebný. Tento robot, chytíte jeho rameno, stlačíte tlačidlo Record, uchopíte to, čo má proste uchopovať v rámci linky, posuniete to tam, kde to má byť posunuté, stlačíte tlačidlo Play a on to bude robiť dookola. Namiesto 1500 riadkov kódu ste spravili 3-sekundový úkon a on sa naprogramoval sám. Takže programátori PLC-čiek asi tiež do budúcna. Držím palce. Ale zasa problém s týmto robotom je to, že ak sa posunie o niekoľko milimetrov tá súčiastka, tak on má fatal error. Hej? Že ešte nevidí. Ale už aj na tom sa pracuje. Cca do pol roka by mal byť úplne autonómny výrobný robot, ktorý je v podstate, bude veľmi drahý, ale dostane sa do praxe tak či tak. Teraz, toto bolo možno také demotivačné, lebo som povedal, ktoré zamestnania zaniknú. Teraz poďme k takým možno slovenským success story. CERN poznáte? Viete, čo to je, akože aj ten veľký urýchlovač častíc a tak ďalej. Vo vnútri to vyzerá nejako takto. Je zložený z dielcov, priemer tam je nejakých 6 km, ak sa nemýlim, a je zložený z dielcov, ktoré sú dlhé od 15 do 25 metrov, vysoké nejakých 11 metrov, tak ako ich môžete vidieť. A táto tenučka tyč, v podstate cez ňu prúdia častice.
v jednom smere, vysokou rýchlosťou a tak ďalej. V určitom okamihu sú do protismeru vypustené častice s opačným nábojom a v podstate, keď sa zrazia, vzniká tam energia a vedia tak napodobniť v podstate veľký tresk. Pred pár rokmi, keď sa ten pokus mal uskutočniť prvýkrát, tak reálne vznikli obavy, že na Zemi vznikne čierna diera a všetkých nás to stúcne a Zem zanikne. No, teraz sa nad tým usmievame, ale vtedy polovica planety začala mysliť ako v stredoveku. Čo je zaujímavé na tom, keď vlastne sa tie bloky vedľa seba skladali, tak tá trubička, cez ktorú prúdili častice, bola tak maličká, že keď ich skladali vedľa seba, nesmela tam byť odchýlka väčšia ako niekoľko tisícin milimetra. A tak vznikol proste projekt a dala sa verejná výzva na spoločnosti, ktoré by mali vyrobiť zariadenie, ktoré bude skladať v podstate ten veľký urýchlovač častíc. A celý svet nič. Proste nikto to nevedel vyrobiť. Nikto nevedel pohnúť so 1200 tonovým blokom na tisícinu milimetra presne. A až kým neprišla spoločnosť Spinea. Poznáte ju niekto? Oni sú z Prešova. Prešovská spoločnosť stavala veľký urýchlovač častíc. A bez nich by sa to nepodarilo. Tu na ľavej strane môžete vidieť ložiskový motor, to je ich v podstate nosný výrobok. Ja som bol v tej spoločnosti na exkurzii a 6 rokov sa ich snažia Číňania napodobniť a ešte im to nevyšlo. Si predstavte, čo to musí byť za výrobok, keď to Číňania nedokážu skopírovať. Čiže prvý, podľa mňa, úžasný nápad, ktorý vznikol na Slovensku. To znamená, aj Slováci sa vedia prispôsobiť dobe a vedia myslieť inovatívne. Poďme ďalej. Piano, poznáte niekto? Tu proste malú otravu, ktorá vám nedovolí dočítať článok, keď si na neho kliknete na smečku, na hajenku a tak ďalej. A v roku 2006 Tomáš Belo, šéf-redaktor Smečka, si povedal, že OK, tak noviny sú noviny. Skúsme spraviť jednu vec, dajme noviny online. Že spravíme stránku a to isté, čo je v tlačených novinách a ešte viac budeme dávať na internet, lebo tamto je flexibilnejšie, vieme rýchlejšie pridávať články a budeme proste prví na trhu, ktorí budú nosiť ľuďom informácie rýchlejšie. Tak Smečko bol prvý slovenský denník, ktorý začal bežať online. O 3 roky neskôr, v roku 2009, vďaka tomu, že väčšina novín už online bola, začal klesať predaj tlačených novín. Teraz problém, hej? Z reklamy neutiahnete celú redakciu na webe, tlačené noviny sa už nepredávajú, čo spraviť? Ten istý človek, Tomáš Belo zo Smečka, na konferencii v roku 2009 povedal, že je nutné pristúpiť k spoplatneniu internetových médií. V opačnom prípade, podľa analýzy, na ktorej pracoval s auditorskými spoločnosťami, 3 z 5 mienkotvorných médií by na Slovensku zanikli. To znamená, 3 z 5 najčítanejších denníkov na webe by pravdepodobne skrachovali v roku 2010, 11 a tak ďalej, keby neprišlo Piano. Čo je na ňom zaujímavé je to, že je to úplne technicky veľmi jednoduchá záležitosť, ktorú vo svete to už beží, tamto je trošku zložitejšie a tak ďalej, ale na Slovensku na tak malom trhu sa podarilo otestovať úplne jednoduchý koncept. Spoplatníme médiá, bude to veľmi maličký poplatok a tak ďalej. 2,90 to nie je až tak veľa, ja som si to ešte stále nekúpil. Ale proste začalo to tu byť celkom úspešné. Piano si všimli investori a dostali 3 fázy investícií. Prvá bola 100 000 dolárov, na to, aby to proste technicky ešte viac našlapali. Druhá bola 200 000 dolárov, tá bola na to, aby to bolo také user-friendly viac, aby sa tam dalo ľahko registrovať, ľahšie prebiehali platby a tak ďalej. A tretia bola, teraz počúvajte, 12 miliard dolárov. 12 miliard. Predstavte si vy, že ste človek, ktorý to vymyslel, ste v čele spoločnosti Piano, čo by ste spravili, keby ste dostali 12 miliardovú investíciu? Ja na podobnú tému som prednášal včera v Prešove a tam prišla veľmi výstižná odpoveď. Ja už nič. A keď si tak predstavím 12 miliard, tak mám odrazu cenník Maseráty pred očami a tak, ale ako neviem si predstaviť, čo by som s tým spravil ja. Čo s tým spravil Tomáš Belo, bolo to, že on povedal, ja s tým končím, ľudia.
že ja nemám odvahu na to spravovať firmu, ktorá má hodnotu viac ako 12 miliard dolárov. Hej. On nevedel, čo s tými peniazmi robiť, tak radšej odišiel. Podiel spoločnosti má ďalej, ale už ju neriadi. Namiesto neho prišiel skúsený investor, taký trošku žralok, a povedal, že dámy a páni, mám nápad, čo spravíme s 12 miliardami dolárov, ideme kúpiť svetovú jednotku v segmente spoplatňovania internetových médií. Všetci, že... Čo? No a tak kúpili svetovú jednotku v spoplatňovaní ako internetových médií. A aktuálne cez Piano, cez slovenské Piano, čítajú v Spojených štátoch ľudia napríklad Washington Post, New York Times. Majú nejakých 180 miliónov užívateľov. 5 rokov od toho, čo to bolo vymyslené, sú svetovou jednotkou. Slovak, čo držal krok s dobou. A myslel trošku inovatívne. Teraz možno bližšie k dámam. Ktoré z vás už boli niekedy nakupovať nábytok? Ruky hore. Boli ste niekedy? Ako tak, ja neviem, stoličku, koberec, záclony. Boli ste niekedy? Vážne nie? Kto už bol nakupovať nábytok? A kto už bol nakupovať nábytok s nejakou ženou? A koho to bavilo? To som čakal. Moja sestra momentálne stáva dom a keď si zariadovali obývačku, tak ma poprosili, aby som šiel s nimi do obchodu len kvôli tomu, aby som im to pomohol naložiť. A poviem vám, že ja som do toho dňa nefajčil. Ale keď 6 hodín vyberáte nábytok do jednej miestnosti a potom ho za hodinu naložíte a ďalších 6 hodín ho ukladáte, tak si poviete, že ste svet na toto nie je stvorený, podľa mňa. Jasné, ako ja v tomto obdivujem... Nie, v tomto má slečna pravdu, že ženy sú úžasné stvorenia v tom, že dokážu zo 4 stien spraviť domov, hej? To im kvitujem, len trvá to strašne dlho a nás chlapov to zabíja, vážne. Vy si neuvedomujete, čo to s nami robí, s vami nakupovať. Podľa mňa najkrajším darom pre ženu nie je prsteň, ale je to, keď s vami chlap ide nakupovať, lebo to je neskutočná obeta. To teraz nie, že vzlom. No ale problém je to, že proste, či chceme alebo nie, fakt je niekedy ťažké nakupovať so ženou. A jeden môj známy bol tak nakupovať tiež so svojou priateľkou nábytok, keď si zariadoval byt. A zhodou náhod on je architekt, robí 3D vizualizácie interiérov, exteriérov a tak ďalej. A jeho tiež do toho dňa nefajčil, kým si nezariadovali spálňu. Ale za 3 hodiny balík nebol problém. A tak si povedal, že prišiel naspäť do roboty, je doktorant na stavebnej fakulte Tuke, a povedal, chalani, počúvajte, s tým musíme niečo spraviť. Toto je seriózny problém, ako tu podľa mňa raz na toto niekto umrie. Že poďme to vyriešiť nejako. Spravme niečo, čo ešte nikto neskúšal. Skúsme spraviť niečo, aby chlapov začalo baviť nakupovanie. A teraz ako, hej? Vedeli robiť 3D vizualizácie interiérov a jeden z nich čítal pred istým časom článok o zariadení Oculus Rift. Poznáte to niekto? To sú také okuliare, ktoré si dáte na oči a odrazu ste vo virtuálnej realite. K tomu je prídavné zariadenie také rukavice, s ktorými viete v tej virtuálnej realite hýbať vecmi. A teraz si predstavte, že tá virtuálna realita, vy si tam dokážete nahodiť parametre vašej miestnosti, nejaké rozmery a to, ako vyzerá. A tými rukavicami si z katalógu vyberáte nábytok a ukladáte ho priamo v obchode. A už v obchode budete vedieť, že ten koberec k tomu gauču nepôjde. Nedozviete sa to až doma. Že tá skrinka proste sa tam nevojde. Neprejdete s ňou ani cez dvere. To sa tiež dozviete už v obchode, nie až doma. A okrem toho to bude sranda. Hej? Tak vznikol taký projekt, chalani to dali dokopy a od minulého roka vyhrali 6 slovenských súťaží a aktuálne sú v medzinárodnej. So svojím nápadom vizualizačky.sk. Keď
keď som vám to opisoval, že v podstate vo virtuálnej realite si zariadujete obývačku a tak ďalej, tak ono znie to ako sci-fi, nie? Videli ste, ako sa volal ten film, kde Tom Cruise proste rukami mával a tam sa všetko pohybovalo. Vtedy to bolo sci-fi. Keď vám poviem, že možno o rok, tak to budete nakupovať v dekodome nabytok. Ďalší, čo proste len držia krok s dobou. Snapclap. Pozná to niekto? Ja som narazil na článok o tejto aplikácii asi 2 týždne dozadu a názov článku bol Selfie po slovensky. Prečo selfie po slovensky? Skúšal už niekto z vás nastavovať samospušť na mobile? Ruku hore, prosím vás. Keď fotíte samospušť na mobile, ako dlho ti to asi trvá? Tak, cca. 3 kliknutia? Už teraz, hej? A keď ti poviem, že sa to dá tlesknutím? Tápka je o tomto. On nespravil nič proste nové, prevratné, len spravil aplikáciu, ktorú keď si zapnete jedným kliknutím a zatlieskate, tak vás to odfotí. Blbosť. Na Apple Store si to stiahlo už 750 tisíc ľudí. Na Google Play 96 tisíc ľudí. A vytvoril to jeden človek. Jeden človek to nakodil, jeden človek to nadizajnoval, jeden človek to pustil do obehu. A jeho jediným cieľom je dostať sa medzi top 10 fotoaplikácií pre mobilné telefóny. Nie je od toho ďaleko. Tiež Slovak. A ten nápad údajne vznikol tak, že bol na jednej party pod vplyvom alkoholu a nevedel sa proste odfotiť. Vážne, že proste len nevedel v tom príjemnom stave nastaviť tú samospušť. Vám by to napadlo? Ako odkedy som o tomto čítal, stále keď idem na pivo, tak normálne rozmýšľam, že aký mám problém aktuálne. Či ho nejako nevyrieším. Neviem, či ste ináč vedeli, že po dvoch pivách je človek najkreatívnejší. Že proste vaše mozgové bunky sú tak nastavené a tie synapsie sú tak urýchlené tými dvomi pivami, že začnete myslieť kreatívnejšie. Ja som to minule skúšal, bolo úplne super, ale keď som si dal ďalšie dve piva, už to nefungovalo. Jemu to fungovalo aj po tých ďalších, ja neviem prečo. Tiež je to Slovák inač. Poďme ďalej. Trošku sme sa zabavili a teraz na vážnejšiu tému. Toto je snímka z bežnej prehliadky u lekára. Skúste si teraz predstaviť, ako vyzerá vaša bežná prehliadka lekára. Máte? A teraz skúste si predstaviť, ako bude vyzerať o 10 rokov. Povedala si stále rovnako? Jaj? Lebo piatýkrát toto prednášam a päťkrát sa už našiel niekto, kto povedal na Slovensku stále rovnako. A čo keď vám poviem, že o 10 rokov bude možno vaša prehliadka lekára vyzerať takto. Ráno vojdete do kúpeľne a keď z nej vyjdete, vaša kúpeľňa vám spraví analýzu moču, stolice, slín. V zrkadle budú senzory, ktoré budú analyzovať zmeny farby vašej pokožky, vaše zrenice, sci-fi. Slováci už na tom robia. Pred dvomi rokmi prišiel na podnikateľskú súťaž chalan s tým, že mal spektrometer, neviem, či viete, čo to je, nakvapkáte do toho nejakú tekutinu a to zariadenie spraví chemický rozbor. To zariadenie je asi takéto veľké. A on prišiel na tú súťaž s tým, že ja neviem, čo chcem robiť, ale chcem robiť niečo so spektrometrom. Lebo ma ako neskutočne fascinuje to zariadenie a chcem niečo robiť s tým. A on študoval, ak sa nemýlim, biochemiu. To znamená, nie nejaký, ja neviem, programátor, lebo veľa ľudí si myslí o tom, že podnikanie a startupy sú o tom, že sú to programátori, apky, stránky a tak ďalej. Nie je to tak, hej. Prišiel chalan so spektrometrom a nejako úplne náhodou prišiel k nemu ďalší chalan, volal sa Vincent, on bol taký biznismen a on mu povedal, kamo, počúvaj, ja mám brutálny nápad, skúsme dať spektrometer, ospravedlňujem sa za výraz, do hajzla. Do hajzla spektrometer. Čo ste? Oni tú súťaž vyhrali. Lebo navrhli koncept toho,
presne ako som teraz vravel, že vaša kúpeľňa vám autonómne vyhodnotí vaše zdravie. Akúkoľvek zmenu, ktorá vo vašom zdravotnom stave nastane, tak budete vedieť, keď budete ráno odchádzať z domu. A aktuálne pracujú na tak globálnom koncepte, že vám to spraví kompletné vyšetrenie aj v rámci odberu krvi. Do 2 rokov to možno v Spojených štátoch nájdete vo vyspelých zdravotníckych zariadeniach. Slovenský nápad. Charge Umbrella. Počul o tom niekto? V marci 2014 sa uskutočnil Startup Weekend a prišli tam traja chalani, nezáväzne. Celé podujatie bolo v angličtine, prvý, ktorého som ja spoznal, nevedel po anglicky, volal sa Dano. On povedal, ja mám super nápad, ale neviem po anglicky. A ja som akože taký šialený vedec a neviem to ani predať. Čiže to je niečo také, jak ten s tým spektrometrom. A potom prišiel ďalší a on povedal, ja ti predám hocičo, čo chceš, ako keby si chcel, ja predám fakt aj deravé vrece niekomu, lebo to viem predávať, len ja som sa tu prišiel len tak pozrieť, že jak to funguje na takých súťažiach. A potom prišiel tretí, čo povedal, ja nemám žiaden projekt, nič, len proste tie som sa prišiel pozrieť a viem dobre po anglicky. A tí traja chalani, ja neviem, proste vesmír, alebo neviem, ako to funguje, ale sa dali dokopy a vytvorili jeden tím. A teraz počúvajte, názov toho projektu je Charge Umbrella a je to dážnik, ktorý vám nabije mobilný telefón alebo akékoľvek iné elektronické zariadenie. Ja som sa tiež smial, kým som nebol u Dana v Labaku a neukázal mi dážnik, ktorý nabil môj mobilný telefón za hodinu a pol. A vtedy som sa tváril tak, ako niektorí z vás teraz. To, aj keď prší, aj keď neprší, ja som si tiež myslel, že je to v tej parabole, že je to o tom, že slnko a tak ďalej. Nie, je to v ručke dážnika. Ja som sa ho pýtal, prečo dážnik? A on, všetko ostatné má patentované americká armáda. Hej. On to chcel robiť pôvodne ako súčasť oblečenia, možno nejaké sako, ktoré vám nabije mobil, ale dostal sa k dážniku, lebo akože to ešte americká armáda nemá. A ja neviem, asi nenosia dážniky, alebo čo. Ale zatiaľ sa to črta ako veľmi úspešný projekt. Sice vtedy sa nejako neumiestnili, lebo tá prezentácia, aj keď chalan tvrdil, že vie po anglicky, tak neveľmi. Ale aktuálne rokujú o investícii nejakých 50 000 eur a o výhradnom práve distribuovať to na slovenskom trhu. Čo si myslíte, koľko taký dážnik bude stať? 29 predajná cena. Čo ako celkom v pohode, lebo moja spolužiačka si kúpila dážnik za 37 a ten nevedel nabíjať mobil. Super vec podľa mňa. A tiež to vzniklo, viete ako, že ten Dano je taký zanietený turista, pochodil veľa destinácií po svete, on si chodí dávať občas aj také, že trojmesačné túry, že kde si bol tak najďalej, a on asi Afganistan. 2 mesiace pochodil po Afganistane a ja sa pýtam, že a to čo si mal pri sebe? A on, vieš čo, vždycky som mal pri sebe mobil, dážnik, ruksak a v ňom akože karimatka, spacak a nejaké jedlo. A že dážnik, prečo? On však keď začne pršať. A teraz môže mať dážnik, ktorý mu nabije mobil. Hej, on ako, k tomu dážniku sa dostal tak, že on ho vždycky nosí a keď sa mu vybije mobil, nemá si ho kde nabiť, tak si spojil, že proste dážnik, mobil, dobre. Prečo nie? A vyzerá, že budú úspešní. Efeos. Ináč toto sú Košičania, tí chalani. S tým dážnikom. Teraz Efeos. Kto z vás chodí na koncerty, športové podujatia, a asi na koncertoch to vysvetlím najlepšie. Kto už bol na nejakom veľkom festivále alebo na koncerte? A všimli ste si, že ja neviem, napríklad moji rodičia, keď chodili na festivály, tak zapalovače mali nad hlavami všetci a teraz majú všetci mobily. Všimli ste si to? A ja poznám chalánov, ktorí tento fenomén trošku využili a si povedali, počúvaj však, keď všetci držia mobily nad hlavami, tak prečo to nepoužiť tak, že v podstate ten obraz budú prenášať ďalej? Online streamovanie videa, dajme tomu z festivalu, z koncertu, zo semináru, zo športového podujatia. Niekto drží mobil nad hlavou a niekto na opačnej strane sveta to môže pozerať. Volá sa to EFEOS, Events from Eyes of Strangers, to znamená podujatie očami cudzinca. A tá stránka funguje, respektíve bude fungovať tak, že vy si vyberiete podujatie kdekoľvek na svete, dajme tomu, keď bude mať, ja neviem, John Bon Jovi koncert, niekde v LA, kliknete si na to podujatie v LA, kliknete si na jeho koncert
A tam sa vám rozbalí, koľko ľudí to online streamuje. Ako budú motivovaní kreditným systémom, to znamená, kto bude najviac streamovať, budú sa mu nabíjať kredity a bude ich vedieť používať na nákup veci. Podľa mňa tiež obrovský potenciál, vymysleli to Košičania. Autorské práva? Záznamy na koncertoch môžeš vyhotovovať. Pokiaľ nie sú s mobilným telefónom, to aktuálne legislatívne nie je poriešené, že by si nemohol nahrávať. Čože? Otázka času. Zatiaľ je medzera na trhu. Ako to využiť ďalej? Poďme ďalej od mobilných telefónov. Predstavte si, že futbalisti majú Google Glass. Mne to tak vysvetľovalo, ja hrám futbal a neviem si predstaviť, že by som hral futbal s Google Glass. Minimálne preto, že viem, koľko to stojí. Ale taká formula jedna. Normálne rokujú s organizátormi formuly o tom, že rozmiestnia okolo trate IP kamery a organizátori im dajú aj prístup do tých kamier, ktoré sú na monopostoch. A vy ako človek, ktorý budete chcieť sledovať formulu, si budete môcť prepínať normálne medzi jednotlivými jazdcami, budete si môcť prepínať jednotlivé úseky trate a budete to pozerať tak, ako to vy chcete. Rovnako to môže byť pri každom inom športe, ja neviem, lyžovanie a tak ďalej. Dnes, keď si všimnete, každý druhý lyžiar má GoPročku na hlave. Prečo to nepoužiť? Oni to skúšajú. Tiež Košičania, držia krok s dobou. Z mojej strany je toto záver takých tých inšpiratívnych slovenských aj svetových nápadov. Čo som týmto všetkým chcel povedať? A väčšina ľudí, keď chce vymyslieť nejaký nápad, tak sa proste zamyslí a čaká, že nejako vás z vesmíru zasiahne energia a dostanete nápad. To tak nechodí. Skúšal som to aj ja, nič nepríde. Ale ako najľahšie hľadať nápady? Všetky tie nápady, o ktorých sme teraz hovorili, boli riešenia nejakých problémov. Na začiatku sme si povedali tú definíciu startupu, že je to inovatívne riešenie nejakého sociálno-ekonomického problému. Teraz v čom je výhoda, že startup alebo vaše podnikanie, ak sa stane, že niečo také vymyslíte, niečo, čo je riešením problému, v čom je výhoda? Ak to je riešenie problému, určite sa nájdú ľudia, ktorí to chcú. Minimálne ľudia, ktorí ten problém majú a vnímajú ho ako výrazný. To znamená, ak sa jedného dňa rozhodnete podnikať, alebo ak už máte nejaký nápad, skúste si položiť otázku, či to je riešenie nejakého problému, alebo sa skúste len poobzerať okolo seba. Aký máte problém vy, aký má problém vaše okolie. A ak nebudete vedieť priznať nič vy, tak sa skúste proste spýtať ľudí. Lebo v konečnom dôsledku každé podnikanie vyrába nejaký produkt a ten produkt predávate ľuďom. To znamená, každé podnikanie nie je o vás, nie je o zisku, je o ľuďoch. V konečnom dôsledku a v hlbokej podstate. A ak začnete rozmýšľať takto, tak to podnikanie je vopred odsúdené na úspech. Ak chcete vedome svojim podnikaním riešiť niekoho problém, ľudia vás nemôžu odmietnúť, lebo vy im chcete pomôcť. A tým príjemným je to, že sa na tom dá zarobiť. Čím väčší problém to je, tým viac na tom zarobíte. Koniec koncov takto vznikli nápady typu ESET, čo je slovenská spoločnosť, neviem, či ste vedeli. Viete niekto, kedy vznikol ESET? CCA. Skúste streliť. 98? 87. 1987. Reálne na Slovensku v roku 1987 bolo do 100 počítačov. A pán Trnka a pán Zajac, dvaja Slováci, sa rozhodli, že idú robiť internetovú bezpečnosť. Z krajiny, kde bolo 100 počítačov, šiel niekto robiť internetovú bezpečnosť. Predstavte si, čo si o nich ľudia museli myslieť. Veď tu niektorí nevedeli ani, čo je internet. Aktuálne je ESET najväčšou bezpečnostnou spoločnosťou v rámci internetu na svete. Má hodnotu 65 miliard dolárov. Ten software je prekladaný do 135 jazykov a pobočku majú v 65 krajinách. Slovenský nápad Sajik, niekto pozná? Vymyslel to ekonom, ktorý jedného dňa si hodil do mobilu, proste navigáciu, a zistil, že úplne na začiatku niekedy mali Google Maps odchýlku až do 280 metrov.
Predstavte si, že idete po meste a vy na štvrť kilometra neviete poriadne, kde máte zabočiť. Na čo vám taká navigácia je? Tak ekonom si povedal, že správame presnejšiu. Aktuálne je Sygic najväčší poskytovateľ webových navigácií na svete. Tiež slovenský nápad. Jednoduché problémy, jednoduché riešenia. A tak vznikli možno najúspešnejšie slovenské firmy všetkých čas. Z mojej strany je to všetko. A ja vám ďakujem za pozornosť. A ak máte otázky, tak som tu pre vás. Takže ďakujeme pekne aj my za prezentáciu. Takže teraz by som sa chcel opýtať teda na tie otázky. Sú nejaké z vašej strany? Nie? No, ja by som mal takú otázku, keď môžem. Takže vlastne to boli také všetko také prípady, kde sa všetko vydarilo, alebo nejak tak, že vlastne vieš aj niečo o tých ľuďoch, že zo začiatku to bol napríklad viackrát neúspech, alebo tak, alebo že jednoducho, keď človek niečo ide robiť a viackrát sa mu to nedarí, či to už nechať tak, alebo či aj je to bežné, že jednoducho viackrát sa to nepodarí a potom sa to niekedy môže podariť? Áno, viem o takých ľuďoch a viete o nich aj vy. Neviem, či viete, že Steve Jobs sa vyrazili z Apple. Normálne ho originál vyhodili. On si založil ďalšiu spoločnosť a v priebehu 3 rokov začal konkurovať Apple, tak ho proste museli zobrať naspäť. Jedna vec. Trošku viac histórie. Edison svojho času povedal, že síce ešte neviem, ako rozsvietiť kusok skla, ale poznám 1000 spôsobov, ako sa to nedá. On to fakt na nejaký, je presné číslo, proste na ktorý pokus sa podarilo zostrojiť žiarovku a bolo to nad 1000. On to skúšal viac ako 1000 krát. A vyšlo. Keď vám niekto povie, že začať podnikať a začať robiť startupy je ľahké, klame vám. Nie je to tak a ja vám klamať nebudem tiež. Otázne je zamyslieť sa nad tým, čo ste spravili zle a či to chcete skúsiť znova. Veľa ľudí rieši podnikanie popri vlastnom zamestnaní, majú nejaký príjem a dá sa povedať úplne vo voľnom čase skúšajú nejaký podnikateľský nápad. Poznáte niekto Angry Birds? Tí chalani to robili popri práci a oni chceli robiť úplne inú hru a raz proste hodili papiere a povedali, počúvaj, skúsme spraviť hru, kde budú proste vtaky ostreľovať prasata. Úplne šialený nápad. Dnes je to najsťahovanejšia aplikácia vôbec. Nič nie je viac sťahované ako Angry Birds. Ani Facebook. To znamená, že ešte aj Angry Birds má viac ľudí ako Facebook. Je to hlavne kvôli tomu, že Facebook v Číne do minulého roka poriadne nefungoval a tak ďalej, ale za to Angry Birds fičali aj tam. Kopec nápadov bolo na začiatku neúspešných. Keď niekto začne podnikať, tak môže sa stať, že predbehnete dobu a proste na 5 rokov je dobre položiť nápad do šuflíka a keď ho vyťahnete o 5 rokov vec, ktorá skrachovala, tak proste vyjde. To je napríklad príklad mikrovlnky. Mikrovlnná rúra bola vymyslená o nejakých 20 rokov skôr, ako uvedená na trh. Len proste pred 20 rokov skôr to brali ľudia tak, že toto si domov nedám, lebo to môže vybuchnúť proste. Hej. Na to, na čo si sa pýtal, cca 90% startupov je neúspešných. Prečo? Buď tomu človek venuje málo času, buď si neodpovie na tú otázku, že čo je niekoho problém, poďme na ňu odpovedať. Lebo sú aplikácie typu, ja neviem, niekomu pošlete smajlika, alebo apka Yo, poznáte? Vy máte aplikáciu a jediné, čo s ňou viete spraviť, je poslať nejakému svojmu kontaktu Yo, čo je akože po anglicky niečo také ako čau. A minulý rok dostali vývojári tej apky 1 miliardu investíciu. Ja neviem na čo, to vie poslať stále iba Yo. Ale dostali to na marketing. A údajne tvrdia, že vlastne tá apka je o tom, že v akom momente to tomu človeku poviete, že sa mu pripomeniete a že to proste vytvára pekné okamihy a tak ďalej. Proste v Amerike fungujú veci, ktoré u nás nefungujú. Preto je niektoré veci možno začínať zo zahraničia, dobre.
určite sa oplatí skúsiť, za to človek nič nedá. Ďakujem pekne. Nejaké ďalšie otázky? Tak v prípade, ak ste študent, odporúčam zo začiatku Azu, tam sa človek sám nájde. A ako som vravel o tých troch cestách, že buď zamestnanec, vedec alebo podnikateľ, tak je ešte aj štvrtá a to je, že proste neriešim. Divili by ste sa, ale 70% slovenských študentov si vyberá tú štvrtú, čo je, ja neviem, v prípade bab, nájdem si radšej bohatého chlapa, ako by som sa mala vzdelávať. V prípade chlapov je to, proste nebudem riešiť a budem žiť u rodičov. A 70% Slovákov a slovenských mladých ľudí si vyberá práve túto cestu. To znamená, Azu vám pomôže možno, že sa trošku nájsť s tým, že čo vlastne od života chcete a poskytne vám nejaké základné odrazové mostíky, ak chcete v rámci vedy niekam ísť, ak chcete v rámci zamestnania niekam ísť, ak chcete ísť niekde v rámci podnikania. A ak si vyberiete to podnikanie, tak na to je tu istkubátor. To je priestor, kde sa stretávajú ľudia, ktorí si už pevne vybrali, že OK, tak ja idem podnikať. A tam tých ľudí vzdelávame už o mnoho konkrétnejšie v podnikateľských zručnostiach. Učíme ich, aby sa stále na svoj... Ten vzdelávací program je stále v štádiu doľaďovania kvôli tomu, že sme začali pred 2 týždňami, dá sa povedať. Ale základný vzdelávací program, ktorý máme, je o tom, že akúkoľvek fázu svojho projektu robíte, či je to marketing, či je to nastavovanie toho nápadu, či je to nejaký podnikateľský plán, tak stále sa pýtajte svojich potenciálnych zákazníkov, že čo by chceli od toho produktu. To znamená, možno taká komunikácia so zákazníkom a ďalším významným faktorom, v čom vám vie inkubátor pomôcť, robíme stretnutia s investormi, ktorí reálne by vedeli pomôcť zafinancovať akýkoľvek nápad, ak sa im zapáči. Takže to je asi taká najvýznamnejšia forma podpory. A ďalšou, ktorú ja vnímam ako veľmi takú podstatnou, je to, že keď sedíte v inkubátore, v tom open space napríklad, sedia tam okolo vás ľudia, ktorí, vy môžete byť koder, ale vedľa vás sedí designer, oproti sedí user experience developer. Tým, že je tam taká širšia škála ľudí, ktorí sa tam stretávajú, tak vy dostávate nové názory, aj odborné, na to, čo robíte. Takže taká komunikácia a networking. Ďakujeme. Ešte nejaké otázky ďalšie? V nejakom konkrétnom prípade? Áno, ako som spomínal, v tej knižnici Technickej univerzity sa stretávame každý útorok aktuálne o 4. A striedajú sa tam dva typy podujatí v tomto semestri. Jeden je, ten modul sa nazýva Spoznaj sám seba, to je rozvoj ľahkých zručností, to znamená retorika, time management, plánovanie a tak ďalej. To sú ináč tiež podnikateľské zručnosti, ktoré sa nikde neučia. Ale sú to aj zručnosti, ktoré použijete v bežnom živote. Čiže to je jedna časť toho, v čom sa človek vzdeláva. Druhá je, alebo druhý typ podujatí, s ktorým sa to strieda, je ten modul Podnik a podnikanie. A tam sa učíte už fyzicky pracovať na akomkoľvek projekte. Či podnikateľský, vedecký, alebo len taký všeobecný, nejaký vlastný, osobný. A výstupom toho celého by malo byť niečo zhmotnené, nejaká myšlienka, ktorá vstupuje do tej konfrontácie s odborníkmi. To je napríklad Startup Weekend, ktorý tiež v Košiciach aktuálne organizujeme my. Čiže vy prídete na nejaké podujatie s vykreovanou myšlienkou, na ktorej ste pracovali asi 2,5-3 mesiaca, ak sa nemýlim, 10 týždňov. A máte minimálne 10 týždňovú výhodu oproti ostatným, ktorí tam prídu. To podujatie Startup Weekend je o tom, že jednak sú tam odborníci, ktorí vám vedia pomôcť vyškalovať ten nápad, ale zase sú tam aj investori.
zase sú tam ľudia z praxe, ktorí, ak sa im váš nápad zapáči, tak ho vedia zobrať možno pod seba, alebo vedia doň zainvestovať. To znamená, ten študent, alebo akýkoľvek mladý človek sa vie relatívne ľahko a o mnoho jednoduchšie, ako keby to robil sám, dostať ku kontaktom, ktoré mu vedia pomôcť a dostať do prostredia, ktoré ho vzdeláva oveľa rýchlejšie v rámci práce na projektoch a v rámci podnikania. A to je asi to, čo má Azu priniesť, to prostredie. Taký ten ekosystém pre ľudí, ktorí chcú robiť niečo viac. Rovno ísť, v útorok, nikde sa nemusíte registrovať, vôbec. Áno. A tie soft skills? Áno. Pokojne. Je to otvorené. Odporúčam vyskúšať obidva typy podujatí. Každého osloví niečo iné, nikoho nenutíme, všetko je dobrovoľné. A tie soft skills, vravím, to sú veci, ktoré použijete či už na pracovnom pohovore, či už v bežnom živote, alebo v rámci, dajme tomu, podnikania. Učia to skúsení lektori, nie študenti medzi sebou sa učíme, ale učia to lektori z praxe, ktorí, dajme tomu, pán, ktorý chodí školiť retoriku, tak pracuje 17 rokov v tejto oblasti, takže je naozaj s tým odborníkom v tejto oblasti. Prosím? Áno, vstup je voľný. Najväčšia účasť, tak ako, no, priemerná účasť, okolo 20-25 ľudí. To je taký úplný priemer. Maximum sme mali 76. Viem, úplne dobrovoľné, ak chcete, vyskúšajte, ak nie, nikoho nenutím. Ja osobne? Ja osobne pracujem ako zamestnanec školy. To, že ten projekt AZU je národný rozvojový projekt, teda funguje v 8 mestách, má so sebou určité nevýhody a to je to, že je administratívne veľmi zaťažený. To znamená, pracujeme na tom aj tým ľudí, ktorí sme zamestnaní full-timeovo, sme dvaja na celé Slovensko, ktorí to v podstate riadíme. A popri tom máme tým ľudí, ktorí koordinujú jednotlivé tie aktivity v každom krajskom meste. Čiže môjim hlavným zdrojom príjmu je povolanie AZU. A istkubátor je, dá sa povedať, niečo také ako koniček, z ktorého nič nemám. Skôr naopak. Ešte niečo? Osobné otázky alebo tak? Takže ak nie sú ďalšie otázky, tak by sme mohli akciu ukončiť. A ešte by som chcel pripomenúť, aby na najbližšie akcie je na bezadis.eu stránke je potrebné sa aj registrovať, takže potom by som chcel poprosiť, že aby už na tie ďalšie akcie sa aj... Ako? V poriadku, takže aj tie registrácie. Takže ďakujeme ešte raz za peknú, inšpiratívnu prezentáciu a lúčime sa s vami. Dovidenia.